Čaute motorajdiaci, pozdravujem z Rumunska, aby som vám v krátkosti povedal niečo o tomto oblečení Kenny, ktoré tohto roku testujem. Vy už ste ho mohli vidieť, keď som bol Tenerku testovať v Maroku. Toto oblečenie je vlastne typické offroadové. Ja som si to teraz tú vestu takto pripravil, aby som vám ju mohol ukázať. Táto vesta má extrémne mekučké tieto chrániče, ktoré vlastne sú mäkké, sú príjemné na tele, sú hodne derované a vlastne je to veľmi príjemné, keď to máte na tele. Ja som to prvýkrát teraz testoval takým spôsobom, že nielen ostrá enduro jazda, ale aj to adventure využitie a musím si to veľmi dobre pochvaľovať, pretože tu boli tiež vysoké horúčavy a v tomto oblečení to bolo príjemné. V tejto bunde som si demontoval rukávy, mám ich tu a vďaka tomu vás krásne prefukujem a mal som na sebe dres a je to veľmi fajn. Častokrát sa stáva, že chodíte na adventure výlety s motorkami, Balkán, kľudne aj to Rumunsko, ale aj nižšie Srbsko a sú tam vysoké teploty. My sme tu teraz v septembri mali aj 30-ky a potom jednoducho sa to naozaj v tej bežnej bunde nedá vydržať a videl som aj, bežne to chalani robia, že si zložia bundu, dajú si ju dole. No a potom v prípade nejakého crashu to môže byť hodne problematické. Takáto vec môže byť pre vás riešením. Ďalšia výhoda je, že je to extrémne skladné, takže na cestu si to môžete zložiť niekde do batožiny, zobrať so sebou a potom na ten offroadový deň v tom jazdiť a veľmi sa mi to osvedčilo. Prvýkrát som vlastne oblečenie tohto typu skúšal aj na adventure využití. Predtým, čo som mal vestu, bola vyslovene offroadová, tvrdé chrániče, hrubé a v tom tak pohodlne nie je, takže je to taký nejaký zdravý kompromis. Táto softšelová vesta má výhodu, že máte všetky vrecká, máte veci pri sebe a zároveň je to vynikajúco odvetrané a kým chalani sa naozaj potili tento víkend, hlavne pri tých prestojoch, keď sme robili fotky a natáčali, tak ja som bol plne chránený a čo sa týka bezpečnosti teda a zároveň to odvetranie a tá termoregulácia bola na najvyššej možnej úrovni, ako sa dá. Takže takýto typ oblečenia rozhodne odporúčam pravdepodobne aj na to adventure využitie a na takéto výlety. Toľko teda odo mňa taká rýchla skúsenosť z tohto testovania.